Kryptomenový trh vzrástol o 220 miliard dolárov po znížení sadzby Fedu o 50 bázických bodov, čo vyvolalo optimizmus a posunulo Bitcoin nad $64,000. Zisky zaznamenali aj ďalšie kryptomeny ako Ethereum, ktoré ťaží z rastúceho záujmu o ekosystém a jeho dlhodobý potenciál. Posilňuje tak svoju pozíciu v očiach investorov. Americká komisia pre cenné papiere schválila obchodovanie opcií na Bitcoin ETF od BlackRock na burze Nasdaq, čo môže zvýšiť likviditu Bitcoinu a podporiť jeho rast. Bitcoin podľa historických údajov a technickej analýzy čelí veľkému rastu, pričom indikátory ako RSI naznačujú blížiaci sa breakout na vyššie cenové úrovne. Ak dokáže prekonať kľúčové rezistencie, môže to signalizovať začiatok nového býčieho cyklu. Podľa analýzy 10x Research sa Bitcoin pripravuje na významný rast do konca roka 2024, pričom hlavnými faktormi sú silné fundamenty a historické cykly. Ethereum zaznamenalo výrazný rast. Zvýšilo svoju hodnotu o takmer 16% za posledný týždeň, pričom objem obchodov vzrástol o 56%. Kamala Harris po prvýkrát komentovala kryptomeny a prislúbila podporu inovatívnym technológiám vrátane digitálnych aktív. Jej politika by mohla byť priateľskejšia ku kryptomenám než tá súčasného prezidenta Bidena. Nedávno bolo zaznamenané, že z peňaženiek spiacich od roku 2009 sa pohlo 250 bitcoinov, čo má aktuálne hodnotu takmer $16 miliónov. Tieto peňaženky, ktoré získali po 50 bitcoinov ako odmenu za ťažbu blokov, krátko po vzniku bitcoinu, vzbudili veľký záujem v komunite, pričom niektorí špekulujú, že by mohli patriť dokonca Satoshimu Nakamotovi alebo Halovi Finimu. Odborníci predpovedajú, že hotovosť môže v najbližších 10 rokoch úplne zaniknúť, keďže digitálne meny a decentralizované financie preberajú jej úlohu, čo radikálne zmení finančný svet. Donald Trump ako prvý bývalý prezident USA použil Bitcoin na nákup v newyorskom bare. Táto udalosť nasledovala po spustení jeho tokenu cez platformu World Liberty Financial, čo dokazuje jeho podporu kryptomenám.